V jednej malej chalúbke bývali dve myšky, Miky a Viky. Radi pozerali rozprávky, ale ešte radšej sa hrali vonku. Práve vymýšľali, akú hru sa dnes zahrajú, keď tu zrazu Miky skríkol. A Viky, padá hviezda. Rýchlo si niečo želaj. Chcel by som mať doma takú krásnu hviezdu. Poď, pôjdeme ju pohľadať. A tak sa vydali hľadať hviezdičku do hlbokého lesa. Čo myslíš, je to ešte ďaleko? Neviem, ale dúfam, že ideme správnym smerom. Čo to bolo? Mám pocit, že sa tam vzadu niečo pohlo. Utekajme. Miky, ja už nevládzem. A prečím to vlastne utekáme? A vieš, že ani neviem. Len som sa zľakol, že tam bude niečo, čo by nás mohlo zožrať. A ty, Bojko? Toto tu robí taký hluk. Ahoj, kamoško. Nevidel si tu niekde padať hviezdu? Rozhodli sme sa ju nájsť, ale stratili sme sa. Máte šťastie, videl som ju a nepadla ďaleko odtiaľto. A nevieš, ako sa tam dostaneme? Samozrejme, choďte rovno za nosom a na konci tohto chodníčka by ste ju mali nájsť. Dovidenia. Dovidenia. A ďakujeme. A tak sa Miky a Viky vydali po cestičke, ktorú im ukázal priateľ strom. Zrazu zbadali zlatistú žiaru a tam, hneď vedľa hríbikov, sa na nich usmievala maličká hviezdička. Ahoj, kamaráti! Miky a Viky boli šťastní, že hviezdičku konečne našli a ponúkli jej, že môže u nich bývať. Tá im cestou rozprávala, že má na oblohe veľkú rodinu a všetci túžia vidieť zblízka zem, na ktorú sa každú noc pozerajú. Cesta im rýchlo ubehla a o chvíľu boli doma. Keď však otvorili dvere, čakalo na nich obrovské prekvapenie. Pozri sa, Viky, celá hviezdna rodinka. Tvoje želanie asi počuli všetky hviezdy a teraz sa sem všetci nepomestíme. Jaj, na budúce si dám lepší pozor na to, čo si budem želať, lebo želania sa tuším plnia.